Rozumieť klíme. Financovanie našich opatrení. Proti zmene klímy môžeme účinne bojovať len vtedy, ak urobíme opatrenia vo všetkých oblastiach, pretože zmena ovzdušia ovplyvňuje také veci, ako sú naše zdravie, potraviny, domovy, naše mestá a krajina. Hospodárske odvetvia ako poľnohospodárstvo a rybolov, alebo dokonca aj prímorský a lyžiarsky cestovný ruch priamo závisia od klímy a už teraz znášajú dôsledky jej zmeny. Preto musíme pripraviť plán na ochranu našich hospodárstiev a nás samotných. Európska únia zahŕňa hľadisko zmeny klímy do všetkých svojich kľúčových oblastí financovania. Tento priekopnícky prístup, ktorý je vo svete pravdepodobne jedinečný, má za cieľ dosiahnuť, aby politiky EÚ, prideľovanie finančných prostriedkov a pracovné postupy zohľadňovali klímu. Minimálne 20% rozpočtu EÚ sa použije na opatrenia súvisiace so zmenou klímy v oblastiach ako ekologizácia poľnohospodárstva, výskum, doprava a energetika, vrátane budovania energeticky účinných budov. Nový prístup EÚ pomáha bojovať proti zmene klímy a jej dôsledkom a zároveň mení Európu na čisté, nízkouhlíkové hospodárstvo odolné voči zmene klímy, pričom vznikajú nové pracovné miesta a zlepšuje sa naša kvalita života. Rozumieť klíme. Financovanie našich opatrení.